Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý je venovaný všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. No a dnes tu máme jedného takého špeciálneho hostia a tým je Jan Juria, ktorý je zakladateľom, prevádzkovateľom, uskutočniteľom jedného veľmi zaujímavého projektu, ktorý keď som videl, tak mi naozaj že padla sánka dole. A tento projekt sa volá, že Monsterfish Asylum. Jan, ďakujem ti, že si našiel čas a prijal pozvanie k nám do štúdia. Ďakujem aj za pozvanie. No v prvom rade, než teda opíšeme, čo je toto Monsterfish Asylum, tipujem, že si bol jedno z tých detí, čo bolo vždy nadšené pre zvieratka a pre prírodu. Jasné. Robil si šoky mamine s tým, že si pritiahol domov každú ješteričku. Ješteričku, ješkov, myši, všetko, čo sa dalo. Čo bolo také tvoje prvé zvieratko? Prvé zvieratko, keď sa dalo, tak to bol gekončík nočný. Gekončík to bol taký nočný. začiatok, hej. Pekne, obyčajne ľudia začínajú, vieš, škrečky, morčata, andulka. Andulky sme mali, keď som bol ako malý, ale to ma ešte ako tak nezaujímalo úplne. Ale keď ma to tak viacej chytilo, tak som si aj vybudoval už vtedy v izbe terárinnú stenu, kde boli agamy, kde boli gekončíky, kde bol had, že python. Koľko si mal vtedy už rokov? Okolo 17-18. Pekne. Takže chovateľ v podstate a chovateľstvo ťa drží už od malička. Ano. A my troška prejdeme do toho tvojho projektu Monsterfish Asylum. Kedy to vzniklo? Prečo si sa vlastne dal na niečo takéhoto? No tak ten Monsterfish Asylum vznikol kvôli tomu, že ľudia si nakúpia ryby, ktoré im prerastú nádrže a potom nevedia, čo s nimi. A mňa to nejakým spôsobom proste vnútorne štvalo, že potom tie ryby, buď smrtia, alebo vyhadzujú, alebo vypúšťajú proste k nám do riek alebo do jazier, kde nemajú možnosť prežiť. Tým pádom som najprv si zohnal jednu väčšiu nádrž, ale nebola dostačujúca, tak som vybudoval väčšiu, okolo 14 kubíkov nádrž a tam väčšinou umiestňujem tie ryby, ktoré sú vhodné. 14 000 litrov, to už je celkom zaujímavý čísielko. Ale ty nemáš iba túto jednu nádrž. Nie. Čo som videl. Veľmi zaujímavé ryby tam inak máš, ale k nej sa dostaneme, ale máš tie akvária v podstate rozdelené na viacero takých sekcií. Že v podstate toto 14 000 litrové to je dominanta. To je dominanta, tam sú také tie najväčšie ryby, najviac zdravé. Potom som vybudoval neskôr 4000 litrov, kde sa dala dať taká tá kvázi väčšia Amerika. Lebo vo veľkej nádrži Arapaj má väčšie dravce, ktoré by ich dokázali požrať. Čiže alebo skorej tá 4000 je taká dorastačka pre tie Monsterfish. A momentálne teda začínaš budovať ďalšiu nádrž? Áno, čo dúfam, že čoskoro bude urobená, hotová. Áno. A tá by mala mať okolo 100 kubíkov. Takže to bude také kúsok väčšie. Žraloky a krokodíly. Nie. Alebo si iba počká na to osadenstvo, ktoré aktuálne je iba v tých, a práve ukazujem úvodzovky, 14 000 litrov. Ano. Pekne. Máš aj nejaké obľúbené ryby? S rybami to teda začalo. S rybami to začalo, hej. Tak ryby sú také gro, že toho tak ľudia najviac zbavujú, lebo keď si kúpia do menšej nádrže, zhruba 300 litrovej nejakú bylinožravú piraňu, tak táto dokáže zhruba tak do pol roka, do roka podľa potravy prerasť. A potom ľudia nevedia, čo s ňou. A majú teda možnosť, že ťa oslovia? Áno. A ty možnosť. V závislosti od toho, či máš priestor alebo nemáš priestor? Väčšinou to je tak urobené, že myslím dopredu, že aby bol priestor. Takže nejaké rezervné akvárie. Nádrže sa nájdú, hej. A by si vedel odhadnúť, že koľko máš akvárií a koľko dokopy máš litrov vody? Dokopy litrov mám zhruba okolo 20 kubíkov, 25, tak nejako. To už je veľmi slušné. A tým, že si to riešil v podstate sám, hej, vystavával si to a si riešil aj všetky tie filtračné systémy. Všetko, jasné. Okolo toho začiatok betonáž, aby to staticky vydržalo, všetky tie nátery, filtráciu, všetko okolo toho. Všetko, aby bolo tip-top. No, čo ma prekvapilo v tom najväčšom akváriu, ty máš v podstate aj taký prepad, alebo ako by som to nazval, že ako keby ešte ide do hĺbky pod dláškou. Áno. A tam chováš také tie naozaj že fajnové ryby.
To je skôr pre tie ryby tak spravené, že keď náhodou majú nejaký stres alebo niečo, alebo že sa dobre najedia, tak oni idú proste do tej hlbočiny, dá sa povedať, aby mali kľud aj od ľudí, alebo proste tak, aby mali také svoje zázemie. A toto sa mi veľmi páči, lebo dosť často ľudia majú také svoje tie typické problémy, riasy a všetko so svojimi 30, 40, 50 litrovými akváriami a teraz keď počúvam, že 20 kubíkov... Vlastne trápate aj takéto problémy, takých tých bežných chovateľov, že riasy, krupička? To ani nie. Skôr ten začiatok bol taký, že nakopnú tú nádrž, tie baktérie, aby sa to stabilizovalo, to trvalo zhruba tak asi rok a pol, aby sa to stabilizovalo. A už teraz, keď som vybudoval napríklad tú 4000 litrovú nádrž, tak to bolo jednoduché, lebo prečerpala sa voda z tej veľkej zabehnutej nádrže a tým pádom tá nádrž bola hneď zabehnutá. Ako človek musí počkať, aby sa nakopol ten filter. A to sa vždy tam dajú dať nejaké menšie ryby, ktoré to dokážu proste naštartovať rýchlo. Ale nitrifikačné baktérie, ako počujem, tak sú rovnako dôležité v tom malom akváriu. Áno. A rovnako tak v tom veľkom. Hej. Dobre, ale samotné Masterfish Asylum je potom ešte rozdelené na takú ďalšiu sekciu, teda aspoň čo som si všimol, tak máš dve také hlavné sekcie. Možno máš ešte nejakú ďalšiu, ale to som nevidel. To sa pripravuje do budúcna. Dobre, prídem pozrieť. A teda máš akvaristickú. Áno. A potom máš teraristiku. Hej. V teraristike koľko máš cca terárií? Takzvaná teramiestnosť, tak tam je zhruba okolo 180 terárií už teraz. A druhovo, počet živočíchov? A druhovo je tam asi tak, že druhovo asi 90 druhov a z každého druhu tam je ešte tie rody, jak to nazvať, ešte ďalších možno 5-6. Čiže niekoľko druhov, tam je hadov, niekoľko druhov plazov. Teda takto, ty máš niekoľko skupín, plázy, obojživelník, bezstavovce. Bezstavovce. No, v podstate teraristika. Áno. Áno, a potom zvlášť máš veľmi zaujímavé teda hady, jaštery a rôzne tieto srandičky. Čo mňa upútalo, tak samozrejme pavúky. Áno. To musím povedať, že máš veľmi pekne spravené. A máš nejaké také špeciálne, to sa musím samozrejme spýtať, máš nejaký špeciálny obľúbený druh pavúka? Taký najobľúbenejší asi? Poecilotheria metallica. Ja viem, že je to krásne, je to modré a je to úžasné a určite aj vy, keď si tento druh zadáte do Google, tak si poviete, že to chcem, ale ja nechápem, ako to môžu ľudia mať, veď to je toxicky významný druh, takzvané. Jeden z tých viac toxicky významných, hej. Áno. Takže opatrne. Ale nie sú zase až tak agresívne, by som povedal, ako niektoré tie africké druhy. Starý svet. Pre pavúkov to sú tie toxickejšie významné druhy. Ja keď počúvam, ale to, čo som videl, tak obrovské množstvo druhov. A tak si zoberieme, že vždy ako je dôležité si o každom druhu niečo načítať, naštudovať, vytvoriť ideálne podmienky. Už keď si prišiel, tak som sa ťa pýtal, že ja obdivujem, ako stíhaš ten život. Pretože toto muselo byť obrovské množstvo štúdia. Hej. Väčšinou to je tak, že keď mi niekto napíše, že by mi chcel nejaké zviera doniesť, tak proste človek sa do toho hned pustí, že si pozrie tie podmienky, všetko, lebo to sa nedá držať v hlave. A človek proste vybuduje to miesto, tú ubikáciu alebo terárium, vivarium, niečo na ten spôsob, kde to zviera žije. Čiže snažím sa proste robiť také biotopy pre nich. Áno, a to môžem potvrdiť. Aspoň niektoré tie terária, keď som videl, ako krásne tam rastie mách, rastlinky, všetko možné, tak to je, že človeku doslova padne sánka. A ešte v kombinácii s tými rôznymi fogérmi, osvetlením a tak ďalej. Musí to byť náročné, asi aj z tej finančnej stránky, čo si budeme hovoriť, ale... Aj z časovej. Z časovej. Keď si dobre pamätám, bol som u teba, si vtedy spomínal, že o 4 ráno si šiel nejako spať. Áno, to človek, keď začne čistiť niektoré terária a na nich tam málo, tak proste človek zabudne koľko hodín. Poďme k ďalším druhom, ktoré tam máš. Mňa bude teda extra ešte zvlášť zaujímať tá teraristika. Máš tam nejaký obľúbený druh jaštera? Jaštery asi tie tegu brazílske, čo sú. Čo to žere? To je všežravec, čiže žere to napríklad aj mäso, kuracie mäso, dajú si aj myši zožerú, akože väčšinou mrazené, alebo aj ovocie, banány majú radi aj jablka, čiže také všeho chuť. Veľmi zaujímavý druh inak jaštera a taký pestrý, to typujem, že toto ľudí veľmi zaujíma. Hej, a hlavne sú to kľúďasi.
Čiže dajú sa aj chytiť, pohľadkať. A máš aj zvieratá, ktoré nie sú z týchto jašterov takí kľudiasi? Hej, napríklad varan rudicolis, čo je. Takže čierna varanka. Tak tá je taká, že je akčnejšia, lebo není úplne zvyknutá na dotyk na ruky. Obyčajne sa odporúča, že keď ľudia idú manipulovať s tými agresívnejšími zvieratkami terárijnými, že aby tam neboli sami v tej miestnosti. Máš tam nejaký helping? Ani nie. Ani nie. Všetko to zvládam sám. Dobre, OK. Budem ti každý deň telefonovať, keď náhodou. Čauko, nejdeš krmiť. To musí byť časovo veľmi náročné. Koľko denne cca približne dokážeš tomu venovať času? Denne? To minimálne 5-6 hodín som tam určite. Wow. Teda wow. Pardon, to porád mi vyslo v krku. No. Kopec ľudí nemôže toľko venovať v podstate ani rodine, keď si to tak zoberiem. Ale vidno, že ťa to naozaj baví. Toto, keď som to videl. A človek musí hlavne už, keď niečo takéto má, tak musí proste dodržiavať tú starostlivosť. Že to není len tak si proste kúpiť nejaké zviera a že wow, mám ho proste doma v teráriu a že mu tam hodím žrádlo a neriešim. Bo ja už zhruba viem, ktoré zviera, jak sa správa a čo už, keď je na ňom proste niečo zlé, tak to vidím. Aj na niektorých rybách. To je vidieť. Napríklad? Mňa by zaujímala tá arapajma. Ako sa tvári, keď je v nepohode? Inak, musím ešte povedať, tie arapajmy ma vystrašili brutálne, keď som tam bol. Si nás mohol varovať, by the way. To by nebola sranda. Tak to bolo zájachenie, hej? Lebo bolo potvorené akvárium. A oni lapajú, čo to robili? Oni lovili, keď som im dával granule. Tak oni berú potravu tak, že pod tlakom, že oni proste vcucnú do seba tú potravu. Ale keď som išiel okolo, tak žiadnu potravu sme im nedávali vtedy. Tak oni vidia pohyb, oni proste reagujú. Sú to dravce. Tak už intuitívne išli po mne. Áno. Keby im tam človek dal ruku, chňapnú po nej? Určite, hej. Dobre. To človek musí vedieť, akým spôsobom tam chce dať proste ruku donútra, že nemôže tam byť tá ryba, ale tak či tak musí byť ostražitý, lebo ešte sú tam aj arovany, ktoré nemajú problém zaútočiť a niektoré sumce takisto. A väčšinou sú tie ryby, že plaché, že boja sa, ale sú zase zvedavé, čiže dojdú vyskúšať. A už sa ti stalo, že ťa niečo pohrízlo? Arovana skočila po mne raz, hej. Aj chytila? Chytila. Au. Ale len odarila zuby, takže to bolo v pohode. V pohode. Koľko stehov z toho bolo? Našťastie žiadne. Našťastie žiadne. OK, ale arovana, ryba šťastia. Údajne. Áno. Hej. Tak to je ozdoba každého jedného akvária, si osobne myslím. Áno, toto sú tie klasické, tie arovana silver, čo sú. Oni narastajú zhruba tak 1,20 m. A potom sú tie azijské, akože tie nemám, ale tie sú viac farebné, tam je niekoľko variant, ale narastajú menšie, tie okolo 60-70 cm. Mal si nejaké úskalia, keď si začal budovať tento projekt? Hej, rozširoval som. Najprv to začalo ako tak nevinne, že akvamiestnosť 5x5 metrov. A teraz je z toho proste vlastná keby budova, ktorá má okolo 13x7 metrov. Ale veľmi, veľmi pekne spravené. A zvlášť musím teda podotknúť, že ty si to v podstate všetko vytváral tam sám. Áno, väčšinu si vybudujem sám. Plus kamarádi, keď dojdu niečo pomôcť, preniesť, že už to nedávam, tak proste dojdu, ale väčšinou sa snažím sám všetko zvládať. Ako k tebe chodia tie zvieratka v globále? Väčšinou ma ľudia oslovia, že mi napíšu alebo získajú kontakt, že zavolajú a spýtajú sa, že či mám miesto alebo či viem zabezpečiť miesto proste pre také a také zviera. A pokiaľ ho ľudia vedia priniesť, tak ho prinesú oni, alebo keď nie, tak ja nemám problém aj vycestovať, ako pre niektoré ryby. Že som proste išiel po nejakej dohode. Majú nejaké zvieratka aj taký smutnejší príbeh za sebou, keď sa môžem spýtať, alebo nevieš? Čo ja viem, neboli úplne na ideálnejších podmienkach? Väčšinou to je pri tých rybách alebo korytnačkách. Ale takto ľudia si potom uvedomujú, že napríklad tá korytnačka sa tam už nevie poriadne otočiť, pohnúť alebo niečo. To zase sú tie písmenkové korytnačky. Tak tých tiež niekoľko u mňa skončilo už. A pre nich plánuješ nejaké jazierko? Pre nich plánujem vonku jazierko. Momentálne majú 1000 litrovú nádrž, kde sú, a pôjdu potom do jazierka. Ale musia mať na zimu vždy nejaké miesto, aby sa mohli proste
zazimovať akéby vnútri, ale tak. Inak toto je celkom zaujímavý údaj, 1000-litrové akvárium alebo nádrž pre korytnačky smenkové, čiže vo výsledku ľudia by nemali asi rátať s tým, že jej vydrží nejaké to 20-30 litrové. No, to určite nie. Lebo týmto spôsobom sa tie zvieratá u teba asi najčastejšie ocitli. Hej. Máš aj najobľúbenejšie zviera v globále? Čo ja viem. Mňa fascinujú všetky zvieratá, čiže to není také, že by som mal najobľúbenejšie zviera. Nemáš tam žiadny VIP, čo dostáva zvlášť, nejaké maškrtky a také veci? To nie. Akvaristika, teraristika. Toto v globále sa tomu venuješ. Hej. Ale popri tom máš ešte aj iné zvieratá. Máš psy? Mám aj psov, hej. Mačky? Mačky nie, to nemôžem dokopy s mojimi psami, takže nie. Nemajú radi. Nie. A plus ešte máme také, že zachránenú kunu napríklad, ktorá bola vypadnutá z hniezda. A tiež to je taký, že postupne mazel. Ale to už je také trošku iný level. Áno. A určite asi neodporúčame toto. Nie. Dobre, akvaristika, teraristika. Plánuješ aj takže verejne sprístupniť toto miesto? Áno, postupne. Zatiaľ to funguje na individuálnych exkurziách, že ľudia, keď mi napíšu alebo zavolajú, tak sa dohodneme, že kedy, čo aj ako. Ale chcel by som to do budúcna normálne otvoriť verejne, že napríklad víkendy alebo niečo, že budú otvorené pre ľudí. Že budú môcť prísť pozrieť. Aj s malými deťmi a aj ideálne s malými deťmi. Edukácia je strašne dôležitá, pretože toto je podľa mňa veľmi krásna myšlienka toho projektu, že obrovské množstvo zvierat zostáva bez domova v podstate. A ja sa snažím im proste poskytnúť ten domov a hlavne tie ideálne podmienky, aby neboli v malom priestore. Máš nejakú formu podpory alebo všetko v podstate ide z tvojho? Všetko z môjho, ale už som založil aj občianske združenie, kde sa dá prispieť na tento projekt aj 2% alebo dobrovoľným príspevkom. Čiže aj týmto smerom sa snažím nejakým spôsobom to ťahať, ale ináč to ide všetko z môjho vrecka. A to musí byť teda dosť finančne náročný koníček. Ale v každom prípade ja držím palce. Ten projekt je úplne úžasný. A ja si ešte prebehnem, že čo som sa ťa chcel spýtať. Mám tu, že koľko druhov terarijných zvierat máš, čo sme sa porozprávali. Áno. A ja mám ešte teda jednu takú otázočku, respektíve niečo na záver, čo sa vždy pýtam. A to je, že čo by si chcel nejakú myšlienku alebo niečo, čo by si chcel odkázať ľuďom, ktorí chovajú zvieratka alebo ktorí sa zamýšľajú nad tým, že nech si hlavne najprv pozrú, že ako veľké to zviera napríklad narastie, hlavne pri tých rybách niektorých, že proste dokáže tá ryba prerásť napríklad do roka nádrž, ak je v dobrom priestore. A zvieratá, to nie je také, že kúpim si zviera a mám ho proste, ja neviem, 2 mesiace, teším sa z neho a potom je len tak hodené v tom teráriu. Čiže je to záväzok na dlhšie, že nie len na pár mesiacov, skôr tak na pár rokov. Prečítať si dĺžku života. Áno. Nároky na priestor. Hej. A inak ešte, prepáč, stretol si sa niekedy s takým odsúdením v rámci takže verejnosti, že veľa ľudí toto nepochopí? Pretože útulok a tak ďalej, že my máme ako ľudia oveľa bližšie k tým teplokrvným cicavcom. Áno. Teraristika, akvaristika, to je jednoducho... Je to slizké, studené. Áno, to väčšinou pri tých hadoch to je, že každý, že fú, že aké to je slizké alebo niečo, ale keď proste už toho človeka nejakým spôsobom presvedčím, že dotkni sa ho proste aspoň na chvoste alebo niečo, tak zistí proste, že je to príjemné na dotyk napríklad, že on je taký jemný, že není vôbec slizký ten had. A v podstate ľudia aj určitým spôsobom tak edukuješ, čo mne sa veľmi páči, ale že celkovo s negatívnymi nejakými recenziami susedia a podobne. Nie. Väčšinou sa mi snaží tých ľudí ukecať nejakým spôsobom, že aj keď že dojde nejaký arachnofobik, že nakoniec z neho vidie to, že on sa bojí tých malých pavúkov, že tieto veľké, že keď sú aj farebné, tak proste dojde, pozrie sa a nakoniec povie, že však to je celkom pekné, že to nie je až také zle ako tie naše malé, napríklad tie záchodové pavúky. A ty si nikdy nemal nejaký problém s arachnofóbiou? Ja s ničím. Že vôbec. Človek, čo má rád jednoducho zvieratka. Všeho druhu. Ale
Musím povedať, že klobúk dole pred tým, čo si založil a to, čo robíš. A ja si myslím, že je dôležité, aby o tomto ľudia počuli a vedeli. Hej. Aby vedeli, čo si kupujú. Hej, a keď už náhodou sa chcú niečo zbaviť, aby to proste nevypustili do voľnej prírody, lebo pár prípadov bolo, že aj hady vypustili alebo niečo a proste oni nedokážu prežiť v našich podmienkach. A keby niečo, tak už viete, kde sa môžete popýtať takto. Bolo by to asi dosť nefér, keby ľudia si kupovali na krátky čas nejaké zvieratka a vedeli, že potom tu na chalan, super, ešte im aj pekné prostredie vytvorí. No. Takže. Ale zase sa môžu dosť pozrieť druhí ľudia na nich. Inak to som povedal, že máš ako viacej zvierat ako hociaká zoologická záhrada, minimálne teraristika, akvaristika. To musím povedať, že mega. A určitým spôsobom myslím, že budeš aj nejako spolupracovať potom do budúcna. To uvidíme ešte. Dobre, to sa necháme prekvapiť. OK, ďakujem za tvoj čas a že si našiel teda čas a prišiel k nám do štúdia. Ďakujem aj ja. Našim hosťom bol Jan Júria. A vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom a v prípade, že sa vám tento podcast páčil, tak si ho môžete vypočuť, ale rovnako sa prihlásiť na odber cez aplikácie Apple Podcasty, Google Podcasty a Spotify. Nájdete nás aj na YouTube a všetky nahraté časti vrátane zaujímavých informácií nájdete aj na stránke starajmesa.sk.